Jo ľudia, ja vás rád vítam pri novom videu a dneska si tu ideme Rivals, ale je tu jeden háček, ideme o skin caseu, kto vyhrá, tak bude mať skin caseu, takže máme tu výber zo všetkých zbraní, takže ja si vyberám zbrania a jedeme na to. Teda, ako ste si všimli, zmenil som si skin, takže je to také, že treba si udržovať high ground. Dobre, prvé kolo. Použijete plamenometer. Ja ho nemám rád, viete prečo? Lebo on je strašný grinder. Ja viem, ale používajte, a vieš, že skin caseu ti nebudem kupovať. Môžeš zobrať kľudne aj minigun. Som ťa Jaj, ma vtedy s tým zabil, ale kamo, ty si ma nenechal ani použiť ten medkit. Použij niečo iné, Lukáš, ako toto flamethrower, lebo to nie je nejaká zabava. Použijem paintball gunku, to je dobré. Ale treba dobre mieriť. Je dobré, ale treba vedieť dobre mieriť. Tak ako so sniperkou. Komu to bolo nemožné? Kamo, ty si mal úplne tak málo HP. Kamo, vlastne... Dobre, dám si teraz najhorší loadout v hre. Kamo, škoda, že som toto nevyťahol sniper. Dal som najhorší loadout v hre. Čo to je? No? Teraz mám najhorší loadout, aby si mal nejakú šancu ma poraziť. Ale smoke granát je otravný, to je tiež jeden z najhorších. Aha, preto si ho použil, čo? Čo? Ja mám bow, čo som? frost a smoke granát. To je najhorší loadout, reálne, lebo to nedáva žiaden damage skoro. V tom si mať iba dobrý aim. A s bowom ja dobrý aim teda nemám. Jasné! Ty kakos, ty si strašný otrav. Dobre, dám random. Kamo, prečo nemôžem Okay. switch weapons? Kamo, ja si nemôžem to switchovať. Ha? Skús ma zabiť raz. Čo? Podarí ma zabiť. Skús dať headshot. Headshot? Sniper? Skús dať headshot. Dobre, dám ti jednu win. Ja čak... Tak, aby to bolo Ne, tak teraz je 3-4, match aby si point. mal šancu. Come on. Je to je M-ko, nie F-ko. Si hovoril, čo chceš, ja si dám random, aby to bolo fair. Zabij ma kľudne. Ale ja ťa môžem skôr zabiť, lebo ja mám burst. Dobre, idem sniperkou, lebo teraz sa mi chce trocha ignoraj, znova sniperkou, to je dobré. Počkaj, teraz som musel niekoho ignorovať. No však slajduj, ty Ideme na 3 hry? Dobre, fajn, na tie 3 hry, takže prvú máš ty. Na 3 hry Vinera. Áno, Na 3 dámy a páni, hry mám nový Vinera skin, ako vidíte. Mám nový skin, že je pekný. Kámo, uznaj môj skin. Ako sa ti asi tak páči? Ja mám tiež tie krydla, ale je pekný. Dobre, idem sniperkou, môj najobľúbenejší loadout, ktorý aj teraz používam. Počkaj, nechaj ma, trochu som sa vygrandil, jo? Trochu som sa vygrandil, jo? Všetky z týchto zbraní ako mám. Škoda. Za 50. Rýchlo full heal. Treba mať rýchlo full heal. Aha, takže medky, čo? Veď ja používam loadout, ktorý reálne používam, keď hrám Snipe on. Slide. Za 50, OK. Slide, poď. Kde si? Aj, takže snajpiť si tu ideme. Si celkom zle použil tú katanu, ale dobre. To je ťažké, keď reálne, že energy pistolky spamuješ. Kámo, ja 150. Ty som! Ale ja hrám reálne loadout, ktorý reálne používam. Ty picne. Čo? Ty si tam hráš reálne energy Kámo, pistolky. prečo sa furt nemôžem Aj to tak nejako trafiť? zabíjam. Prečo? Ale je to ťažké aj pre mňa, lebo...
To bol skoro no scope. Proste ja som bol a som to ani nevidel. Len tak som šutol a proste to dalo. Kamo, ty len Nie, to taký, som že ako. non-stop, kamo, tak to chodori. Ja ti nedám ani nič a ty len tak non-stop, jasné. A no scope som Ježišmarja, tiež prečo sa mi to dostal. musíš tak zajať? Ne. Ťa posnažím sa ti dať no scope. Teraz som ti chcel dať katanu. Za 150. A ja sa to dostal, keď som hral proti Palovi, kamo. Ale ja ti idem dať iba no scope, aby to bolo fair. Kamo, ľudia, Či toto máš je že šancu ma napínavé zabiť, jak lebo no pes. scope je- Kamo, lebo skinkej sa stojí aj robuxy, viete, treba zainvestovať, no. Hej, kamo, toto bude hrozne napínavé, lebo keď ja mám ísť no scope a ty môžeš ísť právne, že mieriť, tak to bude napínavé pre mňa aj pre teba. Kamo, vieš, ako A som nechcem si to prečo svoje nevšimol? Robuxy, lebo kámo, ale Kamo, že toto je ja som sa hrozne skoro ťažké hrať, proste. Aj pre mňa, dávaj. Kamo, vieš, čo, ja som sa skoro posral. Mal som byť blízko od teba. Vieš čo, nie, ja idem asi už normálne mieriť, lebo to, čo som dal raz no scope, to bol lucky, to nebolo, že to je nejaký skill. Čo to robíš? Ja neviem. Posledných 5 ama, už potom nemám. Díky. Kamo, ja idem Kamo, tiež taký 3-1, skill, kamo, to ma baví. Kamo, Tým predtým. vidíte, že som amatér. Vidíte ľudia, že som amatér. Proste, to je, že keď proste hráte, že amatér a tento. Au! Juneda mi! Kamo, tak toto bolo náhodou dobre, ne? Uznáš? Hej, som ti dal tiež teraz 50. Čo? Kamo, ja som si... Poď tam dole, dávaj. Kamo, calm down. Ešte furt nemôžem trafiť. Dobre, daj mi rýchlo metky ťak. Bum. Dobre, rýchlo. Kamo, čo robím? Poď. Oh my god, ty. Kam toto bude napínavé, lebo keď ja teraz vytiahnem túto zbraň, tak to je ako napínavé celé. Kamo, ja som úplne, že striasnutý jak pes. A to bude napínavé, keď som toto Got the vytiahol. feeling, oh yeah. No! Dostal si laserom. Počkaj, vyberem si prosím ťa Najlepšie zbrane, zbrane nechaj v ma, vyberem si zbrane. Dobre, nechám. Veď ja ťa nechám, dokým uvidím, že máš vybrať. Že to neurobíš. Nie, neurobil som to, veď som ťa nechal, dokým si vybral. Čo to je? Proste ja ti neviem dať ani jeden hit. No ja! Tak kamoši, v tejto chvíli som mŕtvý, lebo tento tu tupec musí stále spamovať. A som ho teraz frizol omylom, nejde. Dám ti šancu, zabij ma. Lukáš, dám ti šancu, zabij ma. Zabiješ ma? So snajperkou? No, rád by som, ale tak... Počkaj, môžem? Alebo čo? Môžem plus 1 kill? Keďže to match point. Môžeš ma zabiť, poď. Tom ti dať šancu vyhrať. Aspoň jednu plus. Lebo kebyže ťa hitnem ešte trocha, tak už by si bol mŕtvy. Snažím sa zabiť permafrost. Počkaj, ja mám 3? Veľmi dobrá Ja zbraň. mám iba 3 Uznám si. body, bro. Som Čo ťa to nechal je? párkrát, Čo lebo to je? Vieš, ty nemáš Dobre, ešte ideme jednu hru. Rozhodujúcu. Kamo, je rozhodujúcu, kamo. No dobre, tak ešte poďme rematch, ne? Nič, škoda. Sorry, Lukáš, ja som nemohol hlas, ja som ťa skôr nepočul. Dobre, poď rýchlo rematch, potrebujeme, rýchlo. Ja to potrebujem vyhrať, lebo chcem nejaký dobrý skin. Ja, jasné, Ukážem ti kamo. teraz, počkať. Ukážem ti, aké skiny ja mám. Budem ťa teraz zabíjať, poď, idem ku tebe a ukážem ti. Ohodnoť ich. Nezabíjaj ma, chcem ti ukázať moje skiny. Poď sem, nestrieľaj, poď sem, vidíš? Čo to je? Toto je môj prvý skin, Brimbow. Aha. Ako hodnotíš? Nie, sorry. Dobre, nevadí, ja si dám full heal.
Dobre, Lukáš, no toto je môj druhý skin, to je za 79 Robuxov. Tento tretí, ten mi padol free, z pasu. Som splnil, to je celkom pekný skin. A to... Kamo, ja som nevedel, že keď strelím do tej A toto je môj krabice, tak posledný to strelí. A toto je môj posledný skin, medky sa dostane za 250 Robuxov. Dobre, poď fajtiť. Som ti to chcel iba ukázať, mám 4 skiny. Poď. Ty si taký? Kamo, tvoj mikrofón je trošku Chcem si ťa zabiť s prstami. A zas. Čo je tu za mňa? Kamo. Ja si dávam random, ja si dávam už iba random, vieš, aby si mal nejakú šancu. Rešpektujem to, že si začiatočník ešte, takže ti dávam šancu. A 75 som ti dal. Rešpektuješ? Však ma držíš jak pes! Skáp na flergany. Kamo. Skáp ty skápať na flergany. Buď good boy, choď tam. Buď good boy. Hej, nevyskoj za tebou. Dobre, zabij ma. Zabij ma. Čo? Zabij ma, Lukáš. Zabij ma. 3 kill, aby si mal šancu. Tak. Idem znova random. A teraz už musím byť lock-in. Teraz to bude najrýchlejšia smrť, ako som len videl. Mi padol permafrost a medkita. Kamo, prečo toto? Kamo, prečo to pozerať? Kamo, čo? A zas, kamo, prečo sa mi nedá slajdovať? Jasné, že umriem hneď, lebo kamo... Idem vám iba randomy proste, vieš, aby si mal šancu. Treba povedať čaincovka, nice. To je jeden z najlepšia stratégia je toto. Asi som mŕtvý, Vidíš, dostal sa asi na druhú určite. Čo to je? RPGčko mi jej padlo. Nie, ty máš... Moje srdce! Moje srdce! Idem reálne default loadout. Ale Dig aspoň, Ideme, či dokážeš. počúvaj, Dig aspoň, že rešpektuje, že som začiatočník. Aspoň Dig. Za toto ti musím Teraz poďakovať. ti dá default loadout, ktorý dostaneš za to, že na začiatok hry. A ja sa zabíjam reálne z Assault Rifle. Kamo, toto má byť začiatok hry, kamo, však si ma zabil hneď. To je začiatočný Assault Rifle, handgun a first granát. To dostaneš, keď začneš hru. Nemusíš si ich kupovať, to dostaneš za free. Jasné, granát. Ja ťa zabijem granátom. Máš šancu ma zabiť dovtedy, ale neviem, či ma zabiješ. Chcem tu skin caseu hrozne veľmi. Poď. A ja by poď ma som zabiť. chcel. Nech to ide do 4-4. To je rozhodujúca hra, Lukáš. To je rozhodujúca hra o skin caseu. A kamo, však to je 3-4. Bro, to je 3-4. Myslíš, že keď je 3-4, tak je to rozhodujúce? Tak som si to je pekne posral. A zás, kamo, však prestan to spamovať. Dobre, už to nebudem, idem ťa zabiť týmto. Nie, slajduj! Dobre, vyhral som. Kamo, Musíš dodržať skin case. Skin case... Akú mi dáš? Rozhodni sa, akú skin case mi dáš. Čiže more gifting, Žiadnu. dáš moje meno a tam dáš dole skin caseu. Daj mi nejakú, ktorá sa tebe páči. Skin case 1, 2 alebo 3. Daj mi nejakú, ktorá sa tebe páči. neviem, ako ti mám dať. Tipni si. Daj mi buď skin case 3 Ale alebo skin ako case ti to 2. mám dať? Skin case 3 daj. Daj skin case 3, chcem vedieť, čo mi padne skin case 3. Ale ja neviem, ako to mám dať, ty... Musíš dať more, daj more shop a tam daj more. Shop. Je more? More. Aha, more. Tam úplne na konci je Gift. more. A potom daj gifting, Gift. klikneš moje meno a tam dáš dole skin case. Tam dáš skin case Vieš čo? 100, nemôžeš tam byť 3-krát. Budem na teba dobrý. Budem na teba dobrý.
Budem na teba extrémne dobrý. Díky. Ale že Dobre. extrémne. Teraz, Beka máš dobrý klip, ideme otvárať. Please, medky, dbaj si ho Ja nevidím tú skincase trojku. To nevidím. Ja to otvorím a budeš to vidieť. 3, 2, 1. Oh my god! Čo ti? Čo, kamo? Je to z najlepších skinov! Čo to je? Tento satán má šťastie. Tento satán má šťastie. Kamo, konečne už mám skoro full loadout. Poď do hry a chcem ti ukázať, aký chcem loadout. Reálne ho mám skoro full. Dobre, počúvajte ľudia, toto je posledná hra a ak ju vyhrám, tak mi dá skincaseu tiež. Ak ju prehrám, tak mi nedá nič. Takže Idem robiť loadout, ktorý reálne, že chcem. Mám bow, skin už na bow a daggersky. Ešte na knife mi treba. chápete to proste? Chápete to? Kamo, to je, viem, že to je najviac common rarita, ale je to pekný skin. Kamo, čo mi to nestrieľa? Kde si? Ale to sa neoplatí, ale je to v free pase. Ono je to... Oh! Čo to je? Počkaj. Vyberám. Dobre, ja dám ti... Lukáš, chceš starter bundle, dostaneš tam free takú jednu skin case, kde máš ako keby Počkaj, vyberám si veci, plus nezabíjaj. A plus nemráz. Dobre, a konečne mám tento skin, to je hrozne pekný skin na daggersky. Kámo, to je lucky. Keď som pozeral nejaké iné openingy, tak mi povedali, že Cactus Shotguna a Flare Guna a také skiny, a mne padlo, že toto. Aj Dream Bow mi už spadol. Počkaj, jak si to mám nabiť, aha? Počkaj, čo je? Aj keď musíš držať práve Like tlačítko. be dream. Tibo. Môžem vás oboznámiť, že ja som možno asi mŕtvý, Nejaký friend, lebo... ktorých mám z friendov. Kámo, ty si mal iba 83, to sa veci vyplatia asi snajpa. Snipu. Tento... Ja používam, že bow, lebo chcem sa naučiť skill za bow, lebo bow je najťažšia zbraň na naučenie, ak sa Au! A toto som nečakal. Čo si? Ale toto som... Sorry, ale toto som ti trošku asi zavaril. Počúvaj, to bolo no-scope, hej? To bolo no-scope, keby dačo. To bolo no-scope, hej? Keby dačo. Nemôžem, kámo, prehrať, to komu Počuj, nejde. že by, prosím, prehraj. Buď lásky. Kámo, jak to? To keď máš dobrý, máš sniperku, tak sa aj s bowom naučiť, ale bow je ťažký tiež. Kámo, čo máš ty auto aim, či čo? Nie, to máš na mobile free aimbot. Jasné, že hej, jasné, však toto je úplne, že... Match point, jasné. Ja to prehrám. Ako vždy ja to prehrám. Ja som úplne, že tu... Ja ti givem takú vec jednu. Mne ešte ostalo zo pár Robuxov, nemám na skin caseu a môžem ti takú jednu vec givnúť. Počkaj, Lukáš, neodkápaj, chcem ti jednu vec givnúť. No dobre, tak daj. Nemám na skin caseu a starter bundle. Aspoň mi givni snajpu. Otvor, ti dal taký skin ti dalo. Takú caseku, ktorej ti môže ponúť aj snajperka, otvor ju. Wait a minute. Otvor. Wait a minute. Chod do inventára, tam si to dal takú caseku. Aj tu je lív. Inventár, backpack, myslíš? Skin casea. Dobre, poď. Nie skin case, ale zbraň. To je celkom dobré. Shotgun! Dobre. Dobře. Díkes. Kámo, to je to celkom dobre máš. Ja už nemám Robuxy, takže ja by som ti ešte givol úprimne RPG bundle, ale nemám Robuxy.
Dobre. Takže ľudia, na dneska by to bolo všetko, takže čaute, čaute. Snipu. Tento... Ja používam, že bow, lebo chcem sa naučiť skill za bow, lebo bow je najťažšia zbraň na naučenie, ak sa Au! Toto Toto je? som nečakal. Čo si? Ale toto som... Sorry, ale toto som ti trošku asi zavaril. Počúvaj, to Keby bolo sa na no-scope, 20. ne? To bolo oprávne- no-scope, keby dačo. To bolo no-scope, hej, keby dačo. Nemôžem kamo prehrať, to komu Počuj, že nejde. by? Že by, prosím, prehraj. Buď lásky. Kamo, jak to? To keď máš dobrý, máš snajperku, tak sa aj s bowom naučiť, ale bow je ťažký tiež. Kamo, čo máš ty auto aim, či čo? Nie, to máš na mobile pre aimbot. Jasné, že hej, jasné, však toto je úplne, že... Match point, jasné. Ja to prehrám. Jak vždy ja to prehrám. Ja som úplne, že Ja tu... ti givem takú vec jednu. Mne ešte ostalo zo pár robuxov, nemám na skin caseu a môžem ti takú jednu vec givnúť. Počkaj Lukáš, neodkápaj, chcem ti jednu vec givnúť. No dobre, tak daj. Nemám na skin caseu a starter bundle. Aspoň mi givni snajpu. Otvor, ti dal taký skin ti dalo. Takú caseku, ktorej ti môže ponúť aj snajperka, otvor ju. Wait a minute. Otvor. Wait a minute. Chod do inventára, tam si to dalo takú caseku. A tu je leave. Inventár, Nie. backpack, myslíš? A skin case. Dobre, Hej. poď. Nie skin case, ale zbraň. To je celkom dobré. Shotgun! Dobre. Dobře, díkes. Kámo, to je to celkom dobre máš. Ja už nemám robuxy, takže ja by som ti ešte givol úprimne RPG bundle, ale nemám robuxy. Dobre. Takže ľudia, na dneska by to bolo všetko, takže čaute.